Revival Band, Peter Bič projekt a špeciálne pre vás Polemik, ktorý vystúpi už o 17. Výborná atmosféra, súťaže, atrakcie, jedlo, tanec a kopec dobrej muziky. Kázané uvoľnenie našim nevyšla plánovaná súhra. Vrátime sa do obraného pásma. No, dobre, že naši hráči sa stále snažia držať Dánov pod tlakom. Zatiaľ Dáni u nás v pásme neboli. Stále sa snažíme o strelbu. Aj tu vidíme Mariana Gavorika, ako z prvej strieľal po prihrávke z rohu. Netrafil to úplne ideálne. Možno sa žiadalo strieľať do vyšších pozícií bránky. RSB to skúsil, ale dohráva tento Sampionova. Pri puku jeden z posledných symbolických Pavadomitra. Nie ako jeden z posledných, ale ako posledný počas tohto zápasu. Reprezentačná rozlúčka nášho kapitána, aspoň ten posledný zápas má víťaz. Ešte pred vyhodnotením, pred koncertom si ešte pozrieme vyhodnotenie najlepších hráčov a vypočujeme si slovenskú hymnu. Spomínať v dobrom, keďže sme sa nedokázali